Čiže keď si predstavíte svoj bežný život v tých 70 80 rokoch, tak čo vám napadne ako prvé? Napadne ako prvé, že som chodil ráno do práce. Vstával som o 5 a chodil som na autobusom do práce vzdialenej 25 až 40 kilometrov. Takže hodina trvala mi cesta tam autobusom, hodina späť. Tak toto sa najviac, akože, keď už môžem spomínať, mi pripomína. No a potom, keď som mal deti, tak samozrejme treba ísť do školy po nich a do škôlky pre nich a tak, takže tieto veci. Čiže vlastne spomínate napríklad aj ten rodinný život alebo aj ten pracovný. Môžem sa opýtať, čomu ste sa venovali, čo sa týka práce? A ako ste sa možno k tomu dostali cez nejaké štúdium? Áno, takže pracoval som ako u štátnych lesoch v tých 70 rokoch a bol som lesníkom. A konkrétne na Opátke. To je vedľa Košíc, pretože z Košíc do Opátky je 25 km, takže preto to hovorím. A dostal som sa tak, že som študoval na strednej lesníckej technickej škole v Prešove. Aby som sa tam dostal vôbec, tak sa ešte musel absolvovať učňovku, lebo v tej dobe, keď som ja študoval, alebo keď som chcel študovať, bolo ešte, už to nebolo tak veľmi povinné, ale ešte to bolo ako dobre to bolo, keď človek ešte praxoval v lese. Takže treba povedať aj to, že mňa nezobrali na lesnícku technickú školu priamo, ale som musel cez učňovku. Takže po učňovke som išiel na strednú lesnícku školu a keďže som každý, kto išiel na lesnícku školu, chce byť lesníkom, 90%, tak aj ja som sa stal lesníkom a robil som tam do 86. roku. A keď si tak spomínate na svoju prácu, bavilo vás to? Alebo... Samozrejme. My, táto naša generácia, ja nehovorím, že každý, ale vyššie percento, išla na také školy, kde chceli vlastne aj ďalej pracovať v týchto odboroch. To znamená, že kto išiel na stavebníctvo, tak sa stal stavebvedúci, alebo v týchto profesiách stavebných. Kto išiel na dopravnú priemyslovku, tak pracoval v doprave a my lesníci sme robili väčšinou v tomto. Tak z našeho ročníka, keď zoberiem, čo viem, myslím, že traja neboli lesníci, nastúpili do lesníctva, ale odišli. Ak by sme sa pozreli možno, tak nielen možno na ten pracovný život, ale aj na taký ten spoločenský, pamätáte si na nejaké obmedzenia, zákazy, alebo naopak na nejaké pozitíva toho celkového toho spoločenského života z toho obdobia? Tak na obmedzenie, keď hovoríme, aby sme to rozdelili, čo bolo prekážkou toho života, to obmedzenie bolo v tom, že človek fakt, tá strana vláda na človeka dohliadala cez spoločenské organizácie, ako je stranické, ROH, no a ešte aj iné. Konkrétne, keď ja mám o sebe hovoriť, alebo v tej svojej práci, tak na tej našej správe nebolo veľa ľudí, ale skoro každý mal tam nejakú funkciu. Jeden bol predseda Delenského ruchu strany, druhý bol predseda ROH, tretí, konkrétne ja som bol predseda ZČSP, lebo nikto nemohol byť. Nikto nechcel byť, tak mne to dali. Takže tak. A to bol dohľad nad týmito ľuďmi. Nad celým týmto priebehom spoločenskej aktivity. Takže takýto dohľad tej strany a vlády, to bolo také nevhodné. Každý tu hovorí o slobode cestovania. Samozrejme, radi sme chodili, ale sme nemohli chodiť. Jedine do socialistických krajín. A keď to išiel do zahraničia, ako myslím do zahraničia, do západu, na západ a sa vrátil, tak pokiaľ bol to kamarát, tak povedal, ako tam je. A pokiaľ nebol kamarát, tak povedal, že tam je zle. Takže takto dobre. Samozrejme, tá viera, tie sa tu veľa spomína určite, ale s tou vierou je to takto, že skutočne iba tí funkcionári, myslím stranickí funkcionári, tak nechodili do kostola, lebo nemohli chodiť do kostola, ale taký bežný človek, keď chcel, mohol chodiť. Treba povedať, na tých dedinách, konkrétne zase poviem, tá oblasť moja, mali sme tam predsedu strany, ktorý chodil do kostola,
ktorý, keď mal deti, keď vydával alebo ženil deti, mali sobáše, keď krstili, tiež mali, ako cirkevné. A keď zomrel, tak mal cirkevný pohreb. A to... No a to bolo tak, že prišli súdruhovia z okresného výboru strany, lebo to bol predseda delenského výboru predsa. No a keď sa išlo do kostola, tento výbor, to bolo asi 6 ľudí, tento výbor ostal pred kostolom, cirkev urobila svoje, no a potom nad hrobom povedali pár milých slov a hotovo. No, takže tak. A čo sa týka toho dohľadu, možno toto by ma zaujímalo, že ja osobne si to neviem úplne predstaviť, že ako to v podstate možno vplýva na človeka, na jeho nejaké prežívanie, alebo aj na tie medziľudské vzťahy v tej práci, povedzme. Zvyknete si. Ani si to človek neuvedomí. Až potom, keď si to neuvedomí, až vtedy, keď sa niečo stane. Bol som v 86. roku na zájazde v Petrohrade v Moskve. To sa bolo vlak Družby a lietadlo Družby a tak ďalej. No a keď sme boli v tej Moskve, tak ako povinná návšteva bola mauzoleum Lenina. Tak sme tam prišli, inostránci, vieme, o čom hovoríme, inostránci, tí ako išli dopredu, tí domáci tam museli stáť dlhšie, no a veľmi pršalo. To pamätám, že veľmi pršalo, ale tak sme tam ako stáli, už dážniky sa odovzdali, lebo tam bez dážnikov, bez fotoaparátov. A keď sme tam tak stáli, tak som sa tak vyjadril, že no, ja by som radšej išiel sa tak pozrieť po tej Moskve a tu len predsa tak stojím a tak. No a toto som potom pocítil, keď som prišiel domov. A to skutočne, že ma zavolali súdrovia. A to boli všetko známi kolegovia, že neboli to takto, že EŠTB alebo niečo také, ale povedali, vieš Michal, tak tam si sa nejako veľmi zle správal, lebo ty si sa na súdruha Lenina nechcel ísť pozrieť, ty si radšej chcel ísť sa pozrieť do Moskvy, ako po Moskve, po meste. Tak hovorím, tak som povedal, že ako to bolo, však pršalo tak, a bez dážnika, lebo človek nemohol mať dážnik, vy ste tam neboli ešte. No tak ani sa nepôjdete, lebo tam asi Lenin už není. Takže bez dážnika tam čakáte a kým na vás príde rad, tak si bola zmoknutá. No dobre. Takže toto tak na mňa zle doľahlo a v tej dobe, a to je sťažnosť teraz, a v tej dobe zomrel akorát správca. No a predtým, ako som išiel do tej Moskvy, do Petrohrad Moskva, tak mi bolo povedané, že budem správcom na opátke. To znamená, že strana, ako delenský výbor, aj závodný výbor povedal, že budem správca. Takže ako som mal nastúpiť v septembri. V auguste som išiel a v septembri som mal nastúpiť. Keď som sa vrátil, tak mi bolo povedané, že choď na štátny podnik, lebo najprv mi tam povedali svoje a potom mi povedali, že chod na štátny podnik, lebo tam zháňajú človeka. No tak ma odsunuli z opátky tu na východoslovenské lesy štátny podnik a od 86. až do dôchodku som tam robil. Čiže vlastne nejaké vaše, povedzme, názory, alebo to, čo sa hovorilo možno verejne, sa nejakým spôsobom muselo asi líšiť od toho, čo si človek myslel. Áno. A prípadne, povedzme, doma alebo medzi priateľmi, keď ste sa rozprávali? Doma medzi priateľmi to bolo v poriadku. Tam som nemal obavu povedať, že sa mi nepáči niečo, že v podstate, že nemôžeme cestovať napríklad, že ten a ten súdruh je taký a taký a tak ďalej. Toto nie. Tam nie. A vlastne, ak by sme sa dostali k tomu prelomu, k tomu 89. Ako ste možno prežívali ten konkrétny november? Či ste napríklad vnímali, že už sa ide niečo diať, alebo ste to nevnímali? Či ste chodili na protesty? Chodil som na protesty, ale nie tak akože živelne, ale chodil som, keď boli vyhlásené tie generálne štrajky, keď sa niečo tam dialo, chodil som. S tým, že treba povedať, že som sa aj, ako každý človek, keď aj niekto hovorí, že sa nebal a tak ďalej, lebo prešla nejaká doba,
tak človek mal obavy. Preto nevedeli sme, ako to dopadlo. To znamená, že samozrejme tí skalní komunisti, ako teraz hovoríme ako členovia strany, tí nechodili, samozrejme. No ale keby to zle dopadlo a tí, čo chodili na tie protesty, tak neviem, ako by sme potom vedeli vysvetliť, prečo som tam bol. Ale zase treba povedať to, že a to nie je môj výrok, to jeden kolega a to veľmi múdro povedal a to taký zlom to bol, hej, že čo vlastne povieme svojim deťom, kde sme boli, keď sa to vlastne lámalo. Keby to neprebehlo tak, ako to prebehlo, tak to by bolo vážne. No a určite by to ovplyvnilo aj nejaký život detí napríklad a podobne. Samozrejme. Čiže je to pochopiteľné. V 68 roku Áno. tých, čo vyhodili zo strany, konkrétne aj môj kolega, ktorý bol vyhodený zo strany a bol na vysokej funkcii, bol riaditeľom lesného závodu Prešov, tak jeho deti nemohli ísť na vysokú školu. No, jeho si dali, ako zhodili z riaditeľa, potom sa stal, preto bol môj kolega, lebo robil projektant údržieb, tak bol ako referent iba, takže on už nemal žiaden postup, dožil tam, kde bol ako referent a jeho deti nemohli ísť na vysokú školu. Povedzme, ako to bolo, ak človek ani nebol v strane, ale zároveň ani nejaký extra proti tomu režimu, bolo možné, povedzme, či už napríklad postupovať v tej práci, alebo napríklad ísť na tú vysokú školu, alebo niečo? Do školy sa dostalo ťažko. To znamená, na strednej školy tam musel byť fakt dobrý žiak, aby sa dostal. No, mňa nezobrali ani na strednú lesnícku školu, musel som na učňovku a tak ísť. Keď som išiel na vysokú školu, ako môj triedny procent hodnotenie, neprijali ma na vysokú školu prvýkrát. Potom som išiel na vojenskú základnú službu, po vojne som sa znova hlásil, neprijali ma na vysokú školu a potom som až v práci som išiel na diaľkové štúdium, aj to som tam nejaké 2 roky čakal, kým mi to umožnili a išiel som na vysokú školu, aj som skončil. Preto viem, že mi dal zlé hodnotenie pán profesor, lebo po 89. roku, ale kádrové materiály, ktoré boli, tak nám v rámci humanity a slobody a tak ďalej dali všetkým zamestnancom. A tam tých kádrových materiálov som mal od základnej školy až po 4. ročník a potom ďalšie hodnotenia. Takže tam som si prečítal, že som nedôsledný, ako na strednej škole, zlý žiak, ako nemám dobrú pamäť a také veci. A nie som schopný zvládnuť vysokú školu. To je zaujímavé, lebo vlastne už dneska takéto niečo neprichádza do úvahy. Neprichádza, ale zase treba povedať, že, a teraz hovoríme o tej dobré veci, čo sme hovorili, tu mi aj vadí, že sa tu robia školy a odbory, ktoré nie sú až také dôležité pre riadenie spoločnosti.